Čaute, dobre, už natáčam. Čaute ľudia, u našeho ďalšieho dielu z Counter Strikes, takže dneska sme tu s Playplayom. Ako môžete vidieť, ja zase opäť vyhrávam o jeden bodíček. Vydrž, musím si napraviť to tak. Počkaj, musím si napraviť zadok. Tak, OK. Ty máš hydru raz? Čo? Ty mala raz hydru? Hydru, to čo je? Myšku? Ne. Mňa zase skoro zaspal! Mne spí! Zabij ma, mne spí! Mne zavíra oči ten debil. Na chvíľku nerobím a chápeš, a normálne on mi zaspal ten debil. Žmúrka očami, ako ste to mohli vidieť ľudia a chrča, tak vy ste to určite počuli, ako chrča. Nemáš nejaké hodinky? Ne. Do ríti. A nemáš náhodou stopky? Naraz. 10, ty máš 9, ja mám 10. Ale však to je len naopak. Ľudia, ak môžete vidieť, opäť ja vyhrávam. Ty nevyhrávaš? Dobre, v bodách vyhrávaš, ale v tomto v boji prehrávaš akurát. Nie, teraz to je vyrovnaté. Jakože ja neviem hrať ten Playplay. Ja neviem hrať ten Playplay, ale normálne to viem hrať riadne. Jak ste videli ten single player diel, tak... Ja som ťa videla, ja len cez tam, že som ťa nemal dať. To bolo fajné. Ja som ťa videl, pálil som. Už nás spravíme kolo 3, že tam nemôžeš ísť. Sprav si to tak, daj aký znak a sprejuj si ho. Že ty si červený a ja som modrý. Keď budem chcieť, tak hodím aj po tebe nejaký granát. Do piky. Tam si. Do piky. Videli ste ľudia, koľko to chýbalo? Videli ste? Môžete vidieť, ja vyhrávam, bo ja som spánka, preto... Dobre, ale v bodov vyhráva. Ale v boji je to remíza. Počkaj na chvíľu. Nezabíjame sa, čo ti ukážem, hej. Toto tu nás hodí. Ty si... Ľudia, jak vidíte, ja opäť vyhrávam, on prehráva. Ty si... Počkaj, si ťa do jedna, keď ja zarežem tým nožíkom. Nie, poďme finále s nožíkom, posledné finále. Posledné finále, vidíte, ja som najlepší. Ty debil jeden, ja som vravil nožíkami. Takže ja ťa musím zabiť. Normálne, sa mu palom a potom už pôjdeme nožíkami. Nechaj sa zabiť. A čo? Ty vole, to je krásna hmla. Ty si idiot riadny. No to poďme najprv k nej. Tak poď na nožíky. No idem. A jak ma teraz osereš, tak je... No 10, ja mám už len... Ja mám 13. Dobre. Počkaj, musím dať čo zariadiť. Nemusíš nič zariadiť. A poď, ty lámka. Lema jedna. To Špina. si riadna špina. Ja nemám cheaty, neviem, kto má cheaty. Ani ja nemám cheaty. Počkaj, ešte zapnem cheaty. Uí. Si myslíš, že ja ťa nevidím? On má taký cheat, že vidí všetko. Ty si myslíš, že ja ťa nevidím?
teraz ma nestrieľaj. Lebo furt sa mi na Skype ukazuje taká šípka a keď vždycky chcem streliť, tak normálne mi dá Skype. Teraz ma nestrieľaj, hej? Poviem ti kedy. Môžeš strieľať. No teraz. Keď sa akorát pri mne, do boha. To je boh. Fraj. Ty to stejne strelaš, či nie? A mám aj granáty. Idem s pištolkou. Ideme pištole. Granáta. Tam je desík. Ale ja som ťa nevidel, tu sa nehralo, ja som ťa nevidel, ja už na tej plyny ani raz nenaletím. No co máš? Ľudia, ja poviem si Enteru. Dobre, ale toto keď hráme... Dobre, keď je play taký, že na jednu guličku zdechneš. Ty si taká svinia, skúsim ťa na jednu guličku zabiť s pištolkou. Ja aj z pištolky ťa zabijam v kune. Ja som ťa Ty skôr než ty. Ja som dobrá 21 razy. To je ham. Takže teraz skôr ja mám 18. Ty svinia i... Díky. Ty si riadný debil. Som tam chcel si ťa počkať, že nožíkom ťa zarežem, ale ty nečakáš. Hej, nožíkom. No to poď pištolky, ja uvidíme, kto je pán. Či. Bože, som nejak som chcel si ťa okľúčkovať. To po... Ale on necháva. Akože mne sa... Ja mám 20 skôr. Ale predtým som vyhrával, keď sme našli. Nie, ja to už nejdem na ten play. No dobre, pôjdeme on kraj. Ja nechcem hrať play. Ale musím to hrať, lebo to natáčam play. No veď. Ale pištolka, veľmička. Ty si ma nepočul, jak som streľal? Vy to nepočujete ani ten samopal. Som opak? No, vôbec. To počuť iba toto. Také. Píky! Ja som počul. Á, tam som urobil deň. Pota! A mne sa už nechce hrať play. Ja už nechcem hrať play, ja už to nikdy nebudem asi hrať. Čomu? Bo prehrávaš? Ja sa budem robiť, že trasie sa mi ruka. Alebo budem tak hore strieľať. To mi nedáš. Ja som na roku, ja som ťa nechal. Viem, lebo ty si v play, už v play je ten najlepší. Nie, už nehráme zápasy. Poď sekúndne, že som tu celý čas sprejoval. Poď. Hej, ty ma zabiješ. Nie. Nevadí. Vyhadzujem zbranie. Vyhodím všetko. Dobre, ale ja musím. A tiež... Budem mať aspoň pištolku. Tak. Dívej sa, že som to spravil z toho. Nie, to bolo moje dielo, bože. Ale tu tak musíš to robiť. Aha, to. Jedna ďurka. Mne zase zachrápa, nechráp, dieťata, nechráp, Dorite, no nechráp. Zabij ma. No zabij ma, normálne on mi zase chrápe. Díky, normálne skús sa nehýbať a on ti normálne potom žmúrka očami. Skús to. Už nehráme žiadne zápasy, ja som zase vyhodil zbranie. Normálne skús na chvíľu stať, normálne stoj a normálne on potom...